Čaute ľudia, moje meno je Kikik Pikik a vítam vás pri novom videu. Dnes to bude súťaž o Fakíra. Fakír je vlastne česká značka energetických nápojov a limonád. Ja som pre vás vybral do súťaže, keď ešte niektorí nemáte ani 10 rokov, tak som vybral limonády pomarančovej príchute a jednu zelenú Coca-Colu. Takže pravidlá tejto súťaže budú: zazdieľate toto video na Facebooku, označíte ma tam a napíšete "Chcem Fakíra". Môj Facebook je normálne Kristián Španiel, môžete si ma pridať a tak. Takže, a bude sa súťažiť vlastne o 3 fakírov a 1 kolu. Na prvom mieste budú 2 fakíry, na druhom mieste bude 1 fakír a na treťom mieste bude tá špeciálna Coca-Cola. Takže, ešte vám to zopakujem. Zazdieľate na Facebooku toto video a označíte ma tam a napíšete do dotazu "Chcem Fakíra". Takže ďakujem za zhliadnutie tohto videa, nech sa vám darí v tej súťaži, určite hoďte like, dajte nejaký koment. Čaute.